tretie, štvrté. Čujte, čujte, pastieri, čo sa stalo na nebi, nad Betlémom jasná noc oznamuje Božiu moc. Nad Betlémom jasná noc oznamuje Božiu moc. O polnoci zrodila, do jasličiek vložila, krásna Panna prečistá, synačka svojho Krista. Krásna Panna prečistá, synačka svojho Krista. A tretia. Vor sa, bratia, stávajte, čo? Ježe, akému popu? Vzdávajte, že sa sveta Pán zrodil, aby nás oslobodil. Že sa sveta Pán zrodil, aby nás oslobodil. Môže byť nie? Na to si dáme pomerať. Ja som to potiahla celé, videli ste? Celé si to, hej.